Ja som vyprala a mne prádlo nevoňalo. Nie každá vôňa môže byť v tom každom produkte. Čo robíš pondelok o 9:00? Tak doplňam automat v Michalovciach. Tá 200 je dosť taká, ja by som povedala, taký marketingový ťah. Ja som nemala jednu ženu, ktorá by mala nejakú alergickú reakciu, hej. Veľa ľudí nevie napríklad, že keď perú a vyváži, tak nemôžu sušiť prádlo v sušičke. Zase keď ja niečo poviem, tak zajtra ten parfém bude na trhu s inou firmou. Nie každý parfém do prania je rovnaký. Niektoré necítite hneď po vypraní a iné vám v skrini voňajú až niekoľko mesiacov. A ako teda spoznať ten kvalitný parfum na pranie? Počúvate podcast Voňavý domov, moje meno je Martina a spolu s Kikou sa dnes budeme baviť o praní, o vôňach, ale aj o zákulisí značky Voňavý domov, ktorá vznikla v roku 2018. Dnes je trh plný parfémov do prania. Niektoré stoja pár eur a iné zas výrazne viac. Ale veľa ľudí nevie, ako si vybrať ten správny. Je to len marketing alebo kvalita naozaj existuje? Milí poslucháči, dlho sme sa nepočuli, keďže máme nejaké novinky aj nejaké nové prekvapenia pre vás, tak poďme na to. Môžeš nám rovno povedať, čo je také najnovšie u nás vo Voňavom domove? Na čom ste doteraz pracovali? Tak úplne najnovší je automat v Michalovciach, ktoré to bolo pre nás akože také veľké hálo, kým sme to spustili. Dlho sme to tajili, ten proces bol trošku dlhší, kým sme si vychytali nejaké chybičky, ale sme milo prekvapení, ako to vypálilo, ako to je, akože je to prekvapením, ako sa tie ženy z toho tešia a ako sme bližšie stále k viac a viac zákazníčkam. Čiže reakciou vlastne, čiže výdajný automat parfémov na pranie. Ja myslím, že to je úplne prvý vôbec na Slovensku, výdajný automat parfémov do prania. A ako to vzniklo, ten nápad, že prečo? Áno, tento automat už akože bol plán dlhšie, keďže my sme tieto parfémy v roku 2018 objavili a ja už vtedy som vedela, že v tých prevádzkach v Taliansku ľudia fungujú na tých automatoch. Lebo tá práčovňa nie je otvorená non-stop a bol to taký môj sen, že mať práčovňu s tým automatom výdajným. Ale ešte taký dlhší progres bol to, že keďže som začala otvárať tie predajne a videla som, že ženy si tu chcú ovoňať, tak som sa trošku tak zarazila, že či to bude mať nejaký efekt. Taký proces bol dlhší a po ďalšie to bolo, že nie je to taký obyčajný automat. Ten automat musí byť vyrobený špeciálne na parfémy na pranie, keďže majú aj inú váhu ako produkty, ktoré bývajú v tých automatoch a musí to celé nejako aj vyzerať brandovo, aj štýlovo, aj kde sa to postaví a tak ďalej, lebo proste momentálne nákupné centra. No to je ďalšia vec, lebo nákupné centra už nie sú za takéto automaty, oni chcú hneď kiosk alebo predajňu, takže sme nad tým premýšľali. Ja som premýšľala aj niekde von, ale samozrejme predsa kvôli tej bezpečnosti. Čiže tento nápad už bol v hlave od začiatku. Mne sa to veľmi páčilo, že si žena príde, hodí si mincu, kúpi si olej na pranie, dá si vyprať v tej práčovni a produkt si môže aj nechať. A stále si ho s tým košikom nesie. Len hovorím, že ten proces bol dlhší, aj tá výroba. Takže prvý automat je tu, ďalšie sú na ceste a vidíme to veľmi dobrým smerom, ako to akože ide. Čiže krok číslo 1 automat máme, krok číslo 2 možno raz budú tie pračovne, ktoré spomínaš, ale preto bol špeciálny, môžeme povedať, lebo potrebuje špeciálny výťah. To znamená, že naše produkty nemôžu spadnúť, ako napríklad keď si bežne kupuješ niečo v automate a je to ľahučké. Hej? Čiže ten výťah musí prísť ku konkrétnej polici. A mechanizmus tam bol dosť áno, taký je tam trošku zložitý. Iný ten mechanizmus toho, aby sa nepoškodil v prípade vlastne ten produkt, ktorý si ten zákazník kupuje. Takže o to komplikovanejšie to bolo a tento bol vlastne taký ako keby skúšobný. Chcela sme vyskúšať, že čo to spraví a ako hovoríš, reakcie boli skvelé, takže ďalšie sú vo výrobe a očakávame, že čoskoro budeme v ďalších mestách. Ale ja myslím, že tvoj mindset toho celého bol ten, že ty si stále chcela ako keby byť všade a v každom meste, ale vzhľadom k tomu, že si náročná na ten priestor a nevšade dokážeš byť v priestore, v akom by si chcela mať ten svoj showroom alebo predajňu, tak ideálne na to sú tie automaty, pretože môžeš byť úplne všade. No s tým automatom je to aj tak, že niekedy, keď sa pamätá si každý, že boli len mince. Lenže vy potrebujete ten automat dostať do online, lebo všetci už platia tými kartami. Čiže tam aj bol prvý ten zadrhel spojiť to nejako. A je pravda, že ja nechcem mať hoci kde ten produkt. Hej. Ja keby som chcela mať hoci kde produkty, fakt ich môžem
do potravín, kadek doma zas. Ale chcem, aby ten produkt získal aj na tej kvalite, aj na tom, čím on je výnimočný, aby bolo niekde, kde vlastne viem, že bude aj efektívny, ale aj tie ženy si to budú pochvaľovať. A vlastne presne preto sme ako s prvým nápadom prišli tie Michalovce. Ináč, všade chcú tie automaty, hej, momentálne som v šoku. Vybuchol nám inbox. Vybuchol. Že kde som všade. prekvapená, ale je to super. Nevedela som, že to bude až také, hej, my sme si to od prvého dňa sledovali. Dokonca ja som to ani nebola, keďže sme stále pracovne preč a manžel to sledoval, bolo to ako, že on mi vravel, že on nechápe, že on ho to tam je ešte super, len doniesol a stal tam, aby ho rovno mohol doplniť, pretože tí ľudia už tam stali a chceli rovno nakupovať, hej, za tú chvíľu, čo ho tam doniesli. Takže no to ja bol som paradox. akože bola ho doplňať s ním, to bolo po tom víkende, takom šialenom a kým sme doplňali automat, že aby si všetci nemysleli, lebo som presne hovorila, že tak čo robíš pondelok o 9:00, tak doplňam automat v Michalovciach. Čiže kým sme ho doplňali, my sme tam prišli na tú 7, tí ľudia stále, že nemôžete ešte zavrieť, chceme si kúpiť, hej, že je to taký proces, že fakt sme boli prekvapení a šťastní, že to ľudia chcú, čiže bol ten proces kvôli tomu dlhší, ale je to super, sme šťastní, no a už len tak ďalej a viacej tých automatov. Možno, že toto je aj taká samostatná téma, ktorej sa môžeme povenovať, keď ich budeme mať už viac, že ako si to ty celé presne, hej, tá infraštruktúra, prečo, kde, v ktorom meste sa rozhodla, že myslím si, že toto je na takú samostatnú tému. A vzhľadom, že si hovorila o tej kvalite toho produktu, tak ja by som rovno premostila aj na tú kvalitu, pretože dnešný podcast je o tom, že tých parfémov do prania už je na trhu naozaj veľmi veľa. A bežný zákazník možno, že netuší, v čom je rozdiel, pretože každá značka komunikuje, sme najlepší, sme jednotka, už sme všetci taliansky, už sme všetci, neviem, aké ingrediencie používame, hej. Takže dnešný podcast by mal byť o tom, ako si vybrať kvalitný parfum do prania. Podľa čoho sa má ten zákazník rozhodnúť a čo sú tie body možno, o ktorých si má prečítať, naštudovať alebo pozrieť a podľa čoho sa vlastne rozhodnúť. Čiže, čo si ty myslíš? Podľa čoho by sme, lebo ty si na to odborník, mali si vybrať ten kvalitný parfum do prania? Na čo si majú dať zákazníci pozor? No toto je zaujímavé, že vlastne všetci riešia len koľko zarobia, potom riešia, kto bol prvý, kto to vymyslel, kto to doniesol, ale nikto nerieši, že ako sa to používa, prečo je to lepšie, alebo v čom je to výhodnejšie oproti tej aviváži, čo to priniesie, lebo ani tá aviváž nie je reálne zlá, hej, len proste to treba vedieť správne používať. Čiže ja si myslím, že ľudia majú momentálne väčší výber. Ja keď som prišla, fakt som bola prvá, nebudeme si tu klamať. Mňa ako prekvapila tá silná esencia tej vône, že to drží na tom prádle, ale stále si musíme povedať, že je to parfém na pranie. Hej, nie je to ani náhrada nejakej aviváže, ak to ľudia hovoria, jak sa to tak točí v médiách. Je to vlastne, jak parfém pre vás, tak je to parfém pre vašu bielizeň. Čiže tam vlastne je veľmi dôležité si odsledovať to dávkovanie. My máme 5 ml na 5 kg prádla. Bežná práčka je 5 kg alebo 8 kg. Čiže keď si žena zoberie 8 kg práčku a nenaplní ju, dá si 5 ml. Keď si žena dá viac prádla, samozrejme musí pridať. Ale pri tých bežných takých akože náhradách tých parfémov alebo tých kopiách, tam je väčšinou 10 až 20 ml. To je akože prvý zádrhel. Hej. Potom to je prvý znak toho, áno, kedy si zákazník už môže všimnúť, že tá koncentrácia už nebude napríklad taká, ako je u toho kvalitného parfému do prania. Ono to je aj o tom, že väčšinou niektorí idú po cene, hej, lebo proste menované drogerie s tým teraz prišli, však je to trend. Tento trend tých parfémov na pranie je taký zložitý, že nevedia nikde si s tým akože rady, hej, nevedia na rôznych kontrolách ešte zaradiť tento produkt a pritom by to úplne stačilo zaradiť medzi tie bežné detergenty. Len reklama je reklama, médiá sú médiá, čiže tam stále treba opakovať správne dávkovanie a treba si zistiť aj vlastne, koľko to obsahuje toho parfému na pranie. Koľko percent teda? Tak. Naše parfémy na pranie obsahujú až 30% parfémových zložiek. To je možno, že vec, ktorú vám ani nikto nepovie, koľko ten jeho parfém do prania obsahuje, tých parfémových zložiek. A presne tak, ako hovoríš, aj to dávkovanie. Pretože ak si už na prvý pohľad všimnem návod na použitie a dávkovanie je 10 až 20 ml na 5 kg prádla, tak ten samotný produkt nie je až tak výhodný, ako sa tvári. Pretože
tá jedna fľaška vám potom naozaj nevydrží dlho a to už ste v podstate na tom istom, ako keby ste ten parfém vôbec nepoužili. Samozrejme, môže to niekomu vyhovovať, ale ak už sa bavíme naozaj o tej kvalite, tak kvalitný parfém do prania by mal byť koncentrovanejší, hej. Ideálne tých 5 ml na 5 kg prádla, hej. To je jeden z takých znakov, hej. Ak by teda to dávkovanie bolo 10 až 20 ml, tak vy musíte použiť príliš veľké množstvo na to, aby vám tá bielizeň voňala, kdežto u nás by stačilo tých 5 ml. Hej? Že aj to je také dôležité napríklad povedať. A čo napríklad taká vôňa? Hej? Keď použiješ iný nekvalitný parfém do prania, tá vôňa ani nevydrží asi dlhodobo. Tak hlavne je tam o tom, že ani nie je to o tej, že či je tam kvalitné, ale oni nemajú ani nejaké esencie. To sú nejaké bakce, že tvária sa to parfémy, ale nie je tam esencie. Je ich veľa. Je ich takých, ktoré sa tvária, ale tak voňajú jak zatuchnuto v drogeriách, alebo chemický skôr. Potom sú nejaké bio, potom sú nejaké, že extrémne, že parfum podľa nejakej značky a tak ďalej. To sú zase už extrémy. Zase aj nejaký extrém, keď je tej vône veľa, to tiež nie je dobré. Hej, tie parfémy prešli nejakými testami a oni sa testujú na základe niečoho, ako to drží na textílii, koľko mesiacov to akože drží, či to spôsobuje nejaké fľaky. Čiže keď dáme veľa, jasné, že budeme mať fľaky. Hej, treba presne stále, hovorím, dodržiavať dávkovanie, kto nevie, máme fakt tých 24/7 službu, stačí sa opýtať. Čiže je tam veľa faktorov. Ľudia si myslia, že keď je niečo akože lacnejšie a sa to tvári, že je to, tak je to. To máte jak s autom, hej. Tiež si nepôjdete kúpiť auto, nemôžete očakávať od auta, ktoré stojí 100 000, že bude také dobré, jak 50 000, hej, takže... Aj ten parfém do prania je vlastne vyrobený na nejakej olejovej báze. To je dôležité. A ak z neho máte dávkovať 20 ml, tak ani tá olejová zložka pravdepodobne nie je taká dostatočná, že je podľa mňa rieči. Hej? Nie je tak olejový ako napríklad náš parfém do prania. No tam je tiež problém. Áno, napríklad tam je vlastne tým, že je to olejové, sú veľmi dôležité faktory, že ten parfém na pranie, ktorý prejde tou cestou a my ho skladujeme, musí byť skladovaný pri určitej teplote. Nemôže prísť do kontaktu s nejakým veľmi silným mrazom, lebo sa tá olejová zložka rozdelí. A to by ste už aj zistili, hej, že vlastne proste už to nespojíte. Čiže tam aj to je veľmi dôležité, že tie parfémy niektoré do prania, čo sa tvária, že sú parfémami, nie sú vôbec olejové. Zase tvrdia, že nemusíme byť olejové, ale už to tým pádom je váš, hej? Áno. V parfémoch na pranie je veľmi dôležitá tá olejová zložka, nakoľko ona drží tú výdrž a vlastne tam je ten základ. Keď to nie je v tom parféme na pranie, tak tá výdrž nebude taká dlhá. Áno, tým pádom tá vôňa, samozrejme, vyberieš prádlo, otvoríš, vyvesíš a vôňa sa stráti. Hej? Kdežto naše parfémy do prania naozaj môžete sušiť v sušičke, prádlo vypraté s našim parfémom do prania. Môžete sušiť voľne na balkóne, na záhrade, kdekoľvek. A ešte taká dôležitá vec je to samotné zloženie a to, čím my sa tak akože píšime, je to, že tie naše parfémy do prania obsahujú mikrokapsule alebo kryštáliky, ktoré sa uvoľňujú každým pohybom alebo každým nejakým tréním. Hej? To znamená, že toto ja vnímam ako takú najväčšiu výhodu tej našej kvality. Ja si vyperiem prádlo, odložím ho na ďalšiu sezónu napríklad, vyberiem si ho v lete, zase po zime a ono stále vonia tým, že ho vyťahnem. Hej? Čiže aj to je to, na čo by možno, že mali sme viac upozorňovať a vysvetľovať, že áno, toto je naša výhoda a aby ju ľudia naozaj vedeli. Hej? Že je to naozaj dôležité. No a čo tie mililitre? Hej? Lebo napríklad dnes máš na trhu už 100, 200, 300, niekto má 400, 500 máme vlastne. My máme 100 ml a máme 500 ml. Hej? Že aj toto je taký zádrhel, ktorý môže byť často klamlivý, že to niekto predáva v takom menšom množstve, ale vlastne za takú istú cenu, hej. No už to je taký zadrhel, lebo vlastne vy keď niečo chcete vytvárať alebo mať svoj produkt, tak tam je dosť dôležité, že najlacnejšia výroba bude v 500, hej. Tam potom tá cena aj pre neho musí byť vyššia, nemôže to predávať pod cenu. A keď ste si všimli, už sú parfémy na pranie, ktoré sú omnoho drahšie, ako my. Čiže po cene si dokážu ľudia to siahnuť a si to dokážu zdvihnúť. Čiže bude tam nejaký zadrhel v tom, ale určite ako relatívne my by sme určite nešli do menších. Náš výrobca je za 100 a 500, čo je akože super a stále tam máme tú vzorku na vyskúšanie, čo je akože najlepšia voľba. Áno, a hlavne tá 200 je dosť taká, ja by som povedala taký marketingový ťah. No, je to jasné. Pretože
treba pozerať aj na mililitre. Keď si vyberám naozaj kvalitný parfém do prania, pozrieme sa aj na tie mililitre. Naozaj nech vám to vydrží dlhodobo, nech tá vôňa je intenzívna, ale zase, ako sme hovorili, nič netreba preháňať, hej? Lebo niektoré vône sú až tak chemicky ťažké, že fakt nám píšu zákazníci, že to aj až iným vadí, hej? Že keď majú od nejakej inej nekvalitnej značky. Čiže pozerať sa aj na tie mililitre. Nie 500 ml ako 200 ml, hej. Môže vás oklamať to, že napríklad značka predáva 200 ml za 25 €. A u nás stojí 500 ml 25 €. Čiže je potrebné pozerať si aj tie mililitre, keď nakupujete, hej. To je tiež veľmi dôležité. Možno, že veľa ľudí aj zaujíma, ako ty testuješ vône. Hej, že bavíme sa o kvalitných parfémoch do prania a aký je ten proces toho celého, tej výroby. Na začiatku, keď som začínala s tými parfémami do prania, bolo ich niekoľko, 6 alebo 7 tých vôní. Boli také základné mydlovo-pudrové, tie akože sú obľúbené dodnes, bol ten náš úžasný Ylang Ylang. Len proste už bolo veľa ľudí, ktoré sa presítilo tejto vône, tak sme začali spolu s tým výrobcom riešiť aj niečo nové. Začali sme proces toho, ako by sme mohli vlastne vyrobiť nejaké vône, dávali sme mu my naše nápady a na základe toho vlastne on nám poslal nejaké vzorky. Tie vzorky samozrejme najprv vytestoval on, ako sa správajú na prádle, či vydržie dlhšia, lebo my nerobíme parfémy, ktoré vydržia na prádle krátko, ani sme to nemali síce ani pri tých testoch, ale je možné, že niektoré esencie nesadnú si spolu, hej, že proste nedá sa niektorá esencia s nejakou spojiť, lebo ja som veľakrát mala, že dajme aj pudrovú, aj takú, aj kvety, no nedá sa, hej, že proste je to toho, že keď sa mi niečo páči sa mi Passione a Luce, nevieme ho spojiť, hej, že proste niečo to tam tomu vadilo. Čiže na základe toho, keď sme mu dali nejaké požiadavky, že sa mi strašne páči pudrová a nejaké kvetiny, vzniklo Fiore. Potom bola naša predstava, že vytvoríme si nejaký brand, aby sme aj my mali, tak vlastne sme si vytvorili voňavý domov. A to už bola taká sladká vôňa, ktorú napríklad si obľúbili aj Taliani, ale oni ju nazvali úplne inak. Hej? Čiže táto bola pre náš trh, ale oni ju mali. Čiže dosť prebieha to aj také po tej konzultácii. Ale samozrejme, že vlastne ten výrobca vyrába aj vône sám od seba, ale tým, že vždy nám pošle nejaké vzorky, aby sme to otestovali, či tú vôňu aj my chceme. My nemusíme mať všetky vône. Ale my sme asi jediní, ktorí máme všetky vône. Fakt, aj všetky vlastne jeho produkty. A vlastne aj navyše, lebo aj sú vône, ako ty spomínaš, ktoré si ty sama navrhla a testovala následne doma, či si s nimi spokojná. Môžeš nám potom aj o tom povedať, že ako si to ty napríklad už otestovanú vôňu z výroby, pretože tá už bola samozrejme otestovaná vo výrobe, ale ešte prišli tebe nejaké vône na výber, na testovanie, že čo podlieha tomu, aby ty si naozaj rozhodla. To nám môžeš o tom povedať, lebo naozaj máme aj my vône navyše, ktoré sú naše, ako spomínaš, voňavý domov a tie myslím, že tá vôňa sa ťa len pýtali, či môžu ju sezónne, myslím, že na Valentína, alebo tak ju oni predávali iba chvíľu, že nemajú ju v stálej ponuke, ale sú vône, ktoré teda máme aj navyše. Ale povedz nám, že ako ty vyberáš tie vône, ktoré sa ti páčia. Tak hlavne ja musím pozerať na viac stran, hej. Tie mydlové sa páčia mne, sladké sa páčia nikomu inému, ale väčšinou je to taký proces, že ja to viackrát vyperiem. A teraz čakám, hej, ako to bude na tom prádle, ako to bude napríklad na tričku, ako to bude na záslone, ako to bude na posteľnom a potom vidím ten proces, že tá vôňa sa vám nesmie tak unudiť po chvíli, hej, lebo dobre, keď sa vám unudí, áno, vadiť, keby vám vadila po pol roku, už mi je to jasné, periete, však treba to meniť, ale tak po tých 3 praniach vám tá vôňa musí voňať, musí to držať. Mali sme množstvo testov a boli vône, ktoré nedržali a ja som bola nešťastná, ale nie, akože myslím od nášho výrobcu. Ja skúšam všetky typy vôni, hej, vyskúšam si kúpiť, aby som vedela zákazníkom povedať a ja som bola nešťastná. Napríklad ja osobne som sa stala prvýkrát nešťastnou, že mne nevonia prádlo. Ja som vyprala a mne prádlo nevonialo. Čiže nie je možné takýto produkt, aby u nás ani prešiel. Ale musí to byť veľmi náročné aj testovať vôňu, ktorá napríklad tebe osobne nesadne, že naozaj ty musíš myslieť aj na tých zákazníkov, že čo sa nepáči tebe, sa môže páčiť iným. Hej, že ako sa napríklad ty správaš v tomto prípade? Nemôžeš byť zaujatá, lebo napríklad nemáš rada, ja neviem, sladké vône? Opýtam sa doma, napríklad ja nemám rada ananas vôňu, ale u nás doma veľmi sa im páči, ak sa ich opýtam, že čo by ste pali, keby tak voňalo, oni, že wow, že sa im páči. To treba komunikovať, hej, my máme veľký tím, takže vyperieme, donesieme to do práce, poďalšie dávam to aj niektorým zamestnancom, aby vyprali, aby to vytestovali a oni potom sa spojíme a máme nejaký názor, aj ho vydrží. Aj keď prídu tie vzorky, najprv ich voniame všetci.
Hej, čo povedia, k čomu sa to približuje a tak ďalej. Čiže je ten proces taký dlhý. Tie produkty, preto tie vône, každý, kedy bude nová vôňa. No ten proces je dlhý. Ja by som bola tiež, keby bola hneď zajtra, len potom relatívne tie vône, ktoré boli na začiatku, mne je smutno, že už sú také utlačené. Taká perla napríklad bola obľúbená, milovali ju každý, teraz o nej nikto nepovie. Hej, a hlavne, aby mohla nová prísť, musí stará odísť. Tak tento proces už bude musieť, áno, prísť. Lebo sú vône, ktoré, je to tak. Napríklad Harmonia a Relax a Energia, ktoré postupne už z výroby v podstate odchádzajú. A to je taký paradox, že výrobca ich prestáva vyrábať, aby mohol vyrábať opäť nové, lebo jednak sklady, hej, a aj nejaký ten priestor na to, že zase není ani ekonomicky možné mať 100 vôni a všetky mať naskladnené, že to je dosť náročný proces, hej. On tam nahradí tieto Harmonia, Serenita a toto, to bola aromaterapia Sada ako prvá a to sme sa bavili, že tá bude nahradená niečím, že takým ako keby to bola, že Sada, zase niečo wow. No to je presne to, že niektoré vône naozaj musia odísť. A to je ten paradox, že aj výrobca si myslel možno, že on išiel podľa toho, že ktoré nie sú až tak možno že obľúbené a tak. A keď sme ich vlastne vyradili, tak zrazu koľko ľudí sa začalo ozývať, že to boli ich obľúbené vône. Hej. Takže... Ale sú to akože tie vône, ktoré on vyradí, sú určite najmenej predávané. Áno, sú, ale... A je to dohoda, pýta sa nás všetkých dodávateľov a je to určite nejaký proces, určite nejaké testy a tabuľky, aby vedel, ktoré. Áno, Čiže nevyhodíme určite ilang. To určite nie, toho sa nemusíte báť. Dobre, a čo napríklad, lebo bavili sme sa aj teda celý tento podcast je o kvalitných parfémoch do prania, ale keď už sa bavíme o tom testovaní, tak veľa ľudí možno, že máme aj spreje na textil, spomína, že prečo z jeho obľúbenej vône nie je sprej na textil, alebo vôňa do auta, alebo karta do šatníka, alebo aj to je ešte by som povedala, že také komplikovanejšie na ten test. Že čo v takom prípade, že prečo napríklad z jeho obľúbenej vône nie je sprej na textil? Tak v prvom rade tie spreje na textil, to je taký zložitý proces. Oni obsahujú tu aerosol a to je taký iný proces výroby, hej, že tam máte vône, nemáme to jak jeden deodorant. To je proste veľa vôni, veľa parfumov a nie každá vôňa dokáže byť v tom spreji. Mali sme aj problém s jednou vôňou, tá proste stále vytekala, tie sladké vône robia trošku upchávali sa. Robia ten nešvará, z toho presne, lebo je tam veľa tej vanilky, ale je to zdlhavý proces a nie každá vôňa môže byť sprej. Mm-hmm. Je tam aj väčšie množstvo, však vidíte sami, je to 400 ml sprej, on vám vydrží niekoľko mesiacov, čiže určite potrpíme si na nejakú kvalitu. Ten sprej nezanecháva fľaky, hej. Tam fakt je to zdlhavé. Ja by som si tiež prijala, aby bol Passione sprej, tiež niekedy nad tým premýšľam, ale nedá sa, máme diamante, hej, čiže je tam niečo ako náhrada tej vône, ale vždy sa dá nájsť tá podobná. Len je to zdlhavý proces, tak jak pri tých kartách, tie zase, hej, farby tých kariet, aby to držalo, tá nevonia, hej, sladká, no. A je to iný typ produktu. No. Že napríklad my tým, že máme tak veľa vôní, tak máme aj vône, ktoré sú menej intenzívne. Stále sú intenzívne, ale sú jemnejšie. A napríklad tieto vône v karte do šatníka by nemali asi ten efekt, hej. Preto výrobca vyrába ako keby vždy z tých jednak najžiadanejších sa snaží, z tých, ktorých vie vytvoriť ten iný produkt, následne nejakým procesom a testovaním. A potom aj vône, ktorá má nejakú tú silu v karte do šatníka. Že to som tým chcela povedať, že nie každá vôňa môže byť v tom každom produkte. Že napríklad vôňa do auta by, dajme tomu, z nejakej vône možno, že úplne nebola komfortná. No jasne, napríklad taký zelený čaj, vôňa do auta nemá ani význam, však to by si dal zelený čaj, ale zase je tam aj tá vec, že musím povedať, že tieto produkty sa nevyrábajú v Číne. Na to si treba dať veľký pozor, že vlastne sú veci, ktoré nie sú možné iba v Číne, hej, že proste tie chemické procesy nie sú také, že my by sme si tu mohli robiť čokoľvek. Je to dosť veľmi strážené, čiže to sa musí dávať pozor a všetko sa testuje, lebo my nie sme akože ešte v takýchto tabuľkách jak oni a fakt tú výrobu my máme dosť kontrolovanú a fakt, aby tým ľuďom to neškodilo. Predsa tá karta bude na prádle, hej. Povedzme si, ten sprej sa strieka na textil, ten parfém ide na tú pokožku a to môžem povedať, že od roku 2018 ja som nemala jednu ženu, ktorá by mala nejakú alergickú reakciu, hej, a to je akože ten prvý dôvod, prečo si stojím ja za tou značkou. Bolo veľa firiem, ktoré ma oslovovali, aby som pod našim brandom predávala ich parfémy na pranie. Čiže boli aj takíto špekulanti, lebo vedia, že tieto produkty sú 100%
a chceli sa pretlačiť. Čiže pozor, treba veľký dávať na to, kto si čo vyberie, ale hlavne fakt to vyskúšať najprv. To je presne aj tá kvalita tých parfémov na pranie, že naozaj tie alergické reakcie sú dosť časté pri nekvalitnom parféme do prania. Hej. To sa nemôžeme bať ani povedať, ale naozaj ten kvalitný parfém do prania a aspoň tak, ako hovoríš, od roku 2018 naozaj sa nestalo, aby mal niekto alergickú reakciu vyslovene z toho, že použil parfém na pranie. Hej. Ak náhodou máme aj takých, že prídu noví a sa boja, vždy im skúsime poradiť, ponúknuť alternatívu, že vyskúšajte napríklad ako prvé detskú rádu. Hej. Aj keď vieme, že neublíži im ani tá bežná rada, ale pre takú ich vnútornú istotu toho, vyskúšajte to, čo je pre detičky, pretože detičky majú citlivú pokožku, majú skôr tendenciu možno nejakých alergických reakcií, atopických ekzémov. Máme koľko zákazníkov, ktorí majú atopické ekzémy a dokonca nám píšu, že a vyváži mali problém, hej, na tie atopické ekzémy. A čo sa týka parfémov do prania tým, že je to tou olejovou formou, tak im to nespôsobuje ten atopický ekzém, hej. Čiže to je naozaj taká veľká výhoda toho. A to nehovoriac o tom, že keď máte kvalitný parfém do prania, môžete prádlo sušiť v sušičke. Hej? Pretože ak používate Aviváž, neodporúča sa. A to veľa ľudí nevie napríklad, že keď perú Aviváži, tak nemôžu sušiť prádlo v sušičke. Niekedy pár rokov dozadu, keď sa kupovali sušičky, ešte nebol taký trend, tak to aj rozprávali pri tí výrobcovia, teda v tých elektropredajniach, ale teraz už je to asi každému jedno. Áno, no oni ti to povedia potom, keď prídeš reklamovať, že... Teraz je to taký hol, alebo ja by som povedala taký hejterský trik, že vlastne parfémy ničia sušičky a tieto hlúposti, že vlastne parfém do prania je iba v olejovej forme niečo, čo keď si otvoríte aj filter, ja som vravala, že ja natočím aj video a ukážem môj filter po niekoľko rokoch vlastne používania práčky, lebo budem chcieť teraz meniť a uvidíte, ten filter je síce trošku masný, ale vy ho vysavačom alebo handričkou prejdete a vy ďalej sušíte. Vôbec sa to nedeje, hej. Tam je hlavný dôvod celého, že sa to kazí, že sú produkty robené na dvojročnú vlastne spotrebu používania a potom vymení za nové, hej. Bohužiaľ. No, tak áno, presne, že nehovorí sa o iných spotrebičoch, ktoré naozaj po 2 rokoch odídu ako televízia, hej. No, nebavme sa áno, presne. Kvalitný parfém do prania neničí spotrebiče, hej, ale samozrejme je dôležité aj dodržať dávkovanie. Ak by ste nalili celú fľašku, tak ja verím, že tá práčka to nedokáže nejakým spôsobom spracovať, hej. Čiže naozaj je dôležité dodržiavať aj to dávkovanie a celkový ten správny proces prania. Ako toto je veľmi dôležité, áno. Hej, správny proces prania, správne produkty, ale tým myslím, že od pracieho gélu až po ten parfém na pranie. Naozaj použiť zmäkčovač, keď zmäkčovač zriedite napríklad s parfémom do prania, už je tá koncentrácia toho menšia, čiže ten parfém nemá problém a dôvod, aby poškodil vlastne čokoľvek. Hej? Lebo je v tej koncentrácii ako keby nižšej tým, že je zriedený s tým zmäkčovačom. Dobre, a koľko napríklad trvalo testovanie tvojho spreju na Textil Martina? Lebo viem, že to bol naozaj veľmi dlhý proces a keď sme spomínali tie spreje, tak je možno, že zaujímavé, že ako dlho sa testujú tie spreje na textil? 6 mesiacov trvá ako také zapečatenie toho spreju tým, že sa dá do výroby a on tam musí tak stať ako keby. A po 6 mesiacoch vyjde nejaký prvý jeden produkt, ktorý vlastne sa začne testovať tak, že nám dajú vzorku. Ja som ináč ten sprej Martina doma mala už skôr, hej, ja som ho vytestovala. Len tým, že my máme aj iné aktivity, sme trošku, priznám sa aj my, trošku pozabudli. A potom vlastne sme to odsúhlasili a vtedy už išiel do výroby a to je zase ďalšie 3 mesiace. Čiže taký rok, určite, keby že ste chceli niečo, rok určite. To sa plánuje, tieto veci sa plánujú, to nie je, že ja prídem do Talianska na stretnutia a zajtra budú spreje. Však my sme tam vlastne mali aj tie mydlá, čo ich máme v ďalších vôňach, tak to boli plánované. No presne sa mi zdá, že presne ak vyšli, vtedy a budeme tieto sa plánujú a prišlo to teraz, hej, že je tam proces. Niektoré produkty sú rýchle, ale hovorím, že tento produkt, ktorý je kvalitný a je taký, že musí vydržať, tak tam je dlhší proces. A hlavne, ty si to konečné schválenie. To znamená, že ty si dostala sprej Martina, dali ti ho, tu je tá vôňa. Ja som ho používala doma, že jak super všetko a potom ma začali bombardovať, že kedy bude sprej a v tej som si vlastne uvedomila, a hlavne že... ako myslím aj skrz tej výroby, vieš, že ty si dostala ten sprej na textil do ruky a bez toho, aby si to odsúhlasila ty, to nešlo von. Hej, že ty si musela povedať,
je v poriadku, páči sa mi vôňa jedno s druhým, ako drží, výdrž, celkovo nevadí mi, nekašlem z neho, nie je príliš napríklad až strašne chemicky intenzívny, je príjemný, otestovala si ho a až následne vlastne to išlo do predaja, teda ešte naspäť do výroby a potom zase do predaja, hej. Ten proces vlastne ty celkovo zakončuješ, nepredáš nič, čo by neprešlo tvojou rukou. No sú spreje, ktoré neprešli, napríklad keď vyšiel parfém na pranie Ricardo, tak napríklad k nemu je sprej, my ho máme doma testovací, ale proste nesplňa to, čo by sme my od neho očakávali, čiže vôbec nešiel von. Hej. On je tam ako tester, ale nešiel von, lebo nebol síce zlý, ale nesplňal to, čo sme od neho my očakávali. Skrz nejakú výdrž alebo intenzitu? Vôňou sa nepribližoval, tak niečo tam vadilo. Tie spojitosti, tie aerosoly urobia niečo, čo nie je dobré, hej. Inak pôsobí tá vôňa. Tak. Pretože ak máme vôňu na pranie, napríklad parfém na pranie, pri tom bežnom praní ho používame a to pradlo nám vonia a páči sa nám, zase tá vôňa v spreji môže byť trošku odlišná. Nehovorím, že to budete cítiť hneď, ako si strieknete ten sprej, hej, ale presne možno, že pri tej vôni Ricardo bol práve to ten problém, hej, že nebola tá vôňa podobná k tomu. Ináč ja sa nad tým teraz zamýšľam, tak premýšľam, že začalo to vôňou Ricardo celé, keď sme chceli vlastne podľa nášho syna ten parfém do prania, len vtedy sa netlačili takéto brandy. Ale akože dodnes je ten parfém na pranie obľúbený. Ináč mohli by ste si ho žienky aj kúpiť. Je výborný. Vyskúšať. Fakt je super. To je presne taká príjemná vôňa, taká parfémová, niečím iná, ale stále do takého pudrového ona ide. Je veľmi pekná. Ale veľa žien si inak myslí, že je pánska tá vôňa tým názvom. Ale super, že to hovoríš, že povedz nám ako, prečo? Ona je super, lebo tým pádom, že som chcela tú pudrovú a jemnú, je tam jemne korene, ale ona nie je vôbec do pánska. Ona ide do takého sladko-pudrová, je jemnejšia, nie je výrazná ako diamante, ale povedzme si zase nechceme stále všetky tieto silné vône, máme radi aj jemné vône, čiže je to super vôňa. Fakt a teraz na leto je to topka. Čiže je to vôňa pomenovaná vlastne po Ríškovi. Áno. Super, to je skvelé, to sme o tom napríklad aj nehovorili. Hovorili sme o Martine, no lebo niekedy, keď sme to vlastne chceli pre neho ako prekvapenie, to bolo akože tak prvý nápad, tak to sa netlačili takéto veci, brandy, vtedy to bolo také, že... Žiadne storky, hej. Príspevky, reelska. Nebolo to potrebné takto tlačiť. Áno. Dobre, super. Ja si myslím, že sme túto tému celkom dobre vysvetlili a zhrnuli našim poslucháčkam a poslucháčom. A môžeme prejsť opäť na otázky od našich sledovateľov a opäť jednu odmeníme darčekom. Super. Dobre, začneme rovno prvou otázkou a tá je, že ktoré vône obľubujú vaše deti? Tak môžeš povedať asi ktorú Ríško, lebo však s ním ešte bývate spolu. Tak Ríško vlastne má rád aj sladké vône, aj púdrové, ale momentálne majú najradšej to luče, lebo to je proste naše také obľúbené. Ale viem, že keď aj manželovi poviem, dones mi nejaké parfémy na pranie, tak on už vie, že mám rada Martinu, Džemu, Passione, že tie pudrové vône, takže donesie tieto. Ale keď testujem, ja mám veľa aj testovacích vôni, čiže ja to dosť často, akože ja musím povedať, že ja veľmi striedam vône. Mm-hmm. Aj parfémy na pranie veľmi akože teda striedam, lebo ja aj keď cestujem, vidím, že čo som v čom prala. A takže u nás je to také. No a Kika môže povedať aj sama za seba, ale ona má určite rada nejaké luče alebo niečo také. Používala som aj luče, ja aktuálne používam Thomasa ešte stále, z neho som nejak neprešla ďalej, ale ja som z Ríška strašne často cítila aj šport sprejom používa, nie? No jeho obľúbený sprej iba šport, áno. Lebo a Martinu ešte nosí, ale šport, áno. Lebo ten akože z neho cítiť neskutočne. Keď sadne do auta, tak to je akože brutál fakt. No, presne dneska. Alebo keď príjem do fitka, oni majú tiež šport a strieknú a hovorím, bože, jak môj syn. Déjà vu. Druhá otázka je, že prečo ste sa rozhodli automat dať práve do Michaloviec? Tak my momentálne sme plánovali rôzne mesta, ale tým, že my otvárame nové predajne v niektorých mestách, ktoré sú ešte akože také, no Prešov už môžem určite povedať, tam už vlastne sa začína prerábka a všetko ostatné okolo toho, školia sa baby u nás, čiže tam som vedela, že ten automat ísť nemôže a ďalej na východ sme nič podobné nemali a tam bolo dosť veľa dotazov. Tie Michalovce bola aj predajňa plánovaná, len tam je trošku problém s priestorom ho nájsť, čiže ten bol proces taký a keď vlastne sme oslovili ten Kaufland,
tak to nám ako prišlo, že úplne, že wow. Aj som prekvapená, lebo niekedy ja nejdem do takých extrémov ako potraviny a tak, ale toto tam je akože super, lebo tie Kauflandy sú už teraz také moderné, je tam kvetinárstvo a čokoľvek, čiže je to super. Takto v tie Michalovce si to teda žiadali. V Michalovciach si hľadala aj predajňu, to je pravda. No a bol ten proces fakt, nie všade sa nájsť pekná a veľká radšej predajňa. Ste od toho upustili, ako keby ste mali ísť za každú cenu, hej, do nejakého priestoru, s ktorým by ste neboli OK. Zákazníci možno, že by tiež mali s ňou problém, takže to je super rozhodnutie, že aspoň nejakým spôsobom si sa rozhodla tam tie produkty dostať. Takže skvelé. No a posledná tretia otázka bude, keby Vianoce mali vlastný parfém do prania, ako by ste ho pomenovali? No, my sme mali parfém do prania Christmas, i keď síce nevoňal ako Vianoce, ale určite plánujem vôňu nejakú takú, ktorá by pripomínala Vianoce. To znamená, nie že také, že ihličie, ale povedzme si škoricu, sladké niečo, ako klínčeky. No tak asi, aby som ju pomenovala voňavé Vianoce. Super. Ale zase tiež by som nemohla ísť do slovenského názvu, keďže máme aj ten zahraničný trh, ale niečo by sme určite také sladké niečo. Nič prvoplánové, lebo presne ako hovoríš, Vianoce všetci si spoja s ihličím a všeličo. Nie, to skôr išlo by do toho sladkého, ale zase keď ja niečo poviem, tak zajtra ten parfém bude na trhu s inou firmou. Takže máme dôkaz, že sme to nespovedali, keby ste videli. Alebo to zmeníme, áno. Takže tak. No a ktorá z týchto otázok sa ti najviac páčila? Z týchto otázok sa mi asi páčila tá Michalovce, ten automat. Že prečo? OK, super. Takže to bola otázka od Patricii 111. Takže Patricia, ak nás počúva alebo vidí, na YouTube máme taktiež podcast. Gratulujeme. Tak blahoželáme a nech nám určite napíše a dostane balíček od nás ako darček. Ak sa vám tento diel páčil, sledujte nás aj na Instagrame, kde vám pravidelne dávame priestor na vaše otázky, ktoré rozoberáme v našom podcaste. Dúfame, že vám dnešný diel pomohol pochopiť kvalitu našich produktov, o tom, ako sa dávkujú, ako sa vyrábajú a budeme radi, keď nás budete opäť počúvať. A v ďalšom dieli vás vezmeme do zákulisia voňavého domova. Povieme si, čo všetko obnáša zabalenie jednej objednávky od začiatku až po koniec procesu a čo všetko obnáša stres z veľkých akcií. Ďakujeme a vidíme sa pri ďalšej časti. Ďakujeme.